Zároveň gratulácia patrí aj tvojej sestre Kavka. Či Charlie, tvoja sestra oslavuje? Tvoja, prepáč. Čiže v švagrinej. Tak ešte aj jej sa hrá k narodeninám. Basistu by sme prosili. A bude to širým dielým. Aj tak. Širým dielým. Zostaneu kráčať na deň, na prácu nikočí, jeden koní bude stratený. Ďakujem.